Rada by som vám predstavila obnitkovací stroj Overlock na domáce šitie značky Brother číslo 3034D. Mala som tento týždeň možnosť to vyskúšať. Je to jednoduchý stroj so 4 niťami, má 5 rôznych druhov stehov, štvornitný overlock, ktorý sa šije s 2 ihlami a so všetkými 4 niťami, trojnitný overlock, úzky a široký, potom valcový lem a taktiež úzky obnitkovací steh. Povieme si niečo o výhodách, nevýhodách stroja a taktiež predstavíme jednotlivé časti stroja. Veľkou výhodou stroja je, že je tu úzke rameno, je tu taká plastová vložka, ktorú keď vybereme, tak sa dostaneme k tomu ramenu a vieme navliecť napríklad rukáv alebo nohavice a šiť aj úzke okrúhle veci. Potom sa to jednoducho sem vloží. Máme tu nastavenie šírky stehu, je možnosť nastaviť aj prítlak pätky. Na druhej strane máme gombík na nastavenie dĺžky stehu, teda hustoty stehu, diferenciál a ovládanie ihly. Takou zvláštnosťou stroja bolo pre mňa, že vlastne ovládanie pätky, tá páka na ovládanie pätky, nie je na ľavej strane, či už vzadu alebo na boku, ale je to umiestnené napravo a je to taká veľká páka, ktorou tú pätku môžem dvíhať a spúšťať. Ukážeme si teda stroj aj z pravej strany. Tu je teda páka na ovládanie pätky, gombík na nastavenie dĺžky stehu, hustoty stehu. Je tu vyznačené farebne aj tá základná hodnota, veľkosť 3. A tu máme gombík na nastavenie diferenciálu, teda akou rýchlosťou sa pohybujú podávače pod pätkou. Máme tu stojan na vedenie nite, ktorý je výsuvný a veľmi pekne sú označené jednotlivé kroky, ako máme niťky navliecť. Je to číselne označené každý jeden krok. Začíname navliekať od jednotky, cez dierku, potom cez háčik číslo 2, trojka, ďalšia dierka. Prevlečeme cez štvrtý krok, je to vyznačené pre každú niť. Poradie je dolný chapač, horný chapač, pravá ihla, ľavá ihla. Prevlečeme nite týmto smerom. Kolieská pre jednotlivé nite sú pekne farebne odlíšené. Veľkou výhodou je, že je tu nakreslený základný steh, štvornitný overlock a je jasne farebne vyznačené, ktorá nitka, ktorú časť stehu tvorí. Teda veľmi ľahko viete identifikovať nejaké problémy pri napätí nite a na základe toho napätie správne nastaviť. Do stroja som dala 4 rôzne nite v 4 rôznych farbách, aby som jasne videla jednotlivé nite. Ja som skúšala šiť rôzne materiály, úplet, pevnú tkaninu, aj džínsovinu. Ideme si teda ukázať, ako ten stroj šije. Najprv vyskúšame na bavlne. Vložíme tam látku a ideme šiť. Je tu aj nádobka na odpad, takže orezaná látka rovno padá do plastovej nádobky. Stroj ide ľahko, nie je nejaký zvlášť ani hlučný. Ja mám nastavený štvornitný overlock. Veľmi pekne vyzerá ten steh. Skúsime ešte na úplet. Mám tu pletenú látku. Tiež žiadny problém, steh vyzerá dobre. Keď sa pozrieme aj z druhej strany, pevne drží. Nakoniec vyskúšame na niečom hrubšom. Mám tu džínsovinu, máme v 2 vrstvách. Nie je problém ani tu, stroj si poradil aj hrubšou látkou, tu som mala niekoľko vrstiev tej džínsoviny, aj orez látky prebiehal bez problémov. Takže je to veľmi dobrý stroj pre ten začiatok, 5 druhov stehov a určite odporúčam. V príslušenstve stroja sú plastové kúžele pod nitku, taktiež takéto krúžky, aby sme
zabránili posúvaniu nite alebo sieťky. Je tu skrutkovač na nastavenie ihly alebo výmena ihly, štetec na čistenie, náhradné ihly do stroja, je tu pätka na slepý steh, taktiež sa k stroju dajú dokúpiť ďalšie pätky ešte, pinzeta na navliekanie nite, nádobka na odpad, ako sme už spomínali. Taktiež je k stroju tlačený návod, bohužiaľ len po česky, nenašla som slovenský návod, a taktiež je od výrobcu priložené inštruktážne CD-čko.